Našou víziou je ľudí inšpirovať, motivovať, spájať a zároveň prinášať čo možno najviac podnetov práve zo zahraničia. Lean je, dá sa povedať, kultúra, ako myslíme, konáme a rozhodujeme sa. Lean v podstate pre mňa sú ľudia. Lean v podstate je o mindsete. Je to o tom, aby ľudia rozmýšľali, ako zlepšovať procesy, ako challengeovať status quo. Lean vo Whirlpoole v Poprade robíme preto, lebo chceme sa kontinuálne zlepšovať, chceme držať krok s konkurenciou, ba chceme byť krok pred nimi. Lean is the best solution for uncertainty. It helped Toyota one day and I hope it will help our companies in these days. Lean Summit je dôležitý preto, lebo sa vieme stretávať s kolegami či z biznisu podobného nášmu, alebo z biznisov, ktoré sú úplne rozdielne. Je to vynikajúca príležitosť pre komunitu stretnúť sa. Je to jedinečná aktivita, jedinečné podujatie v celoslovenskom meradle. Sme radi, že to máme v Košiciach. Sme radi, že tu je medzinárodná účasť a sme radi, že máme aj Lean inštitút na Slovensku. Lean Summit je výnimočnou príležitosťou ukázať to, že aj na Slovensku sa nachádzajú ľudia a spoločnosti, ktoré v Leane už niečo dosiahli. Tak prečo sa neukázať, keď je táto príležitosť práve tu? So I love this summit. It's really well organized event. For me personally, there are lots of takeaways and I would love to visit more events like this one in future.